Odkiaľ? Od školy. Keď sa oni ešte obliekajú, tak sa povedal, že nech si ešte pobehajú. Potom si ich tu zoradíme. No, potom si ich tu zoradíme, lebo to už vzal na seba kríž a niesol ho až na Golgotu, kde ho ukrižovali. To všetko urobil pre nás. Aby ho otvoril aj tu. V 8. období prežiť chvíľu, ktorej aj ty budeš v tichej modlitbe niesť kríž spolu s Pánom Ježišom. Pozývame ťa modliť sa krížovú cestu. A ideme zaspievať druhú slovu, keď bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol odsúdený Pán. A je to takto? Sem, chceš poď. Tuto, živo. Aby sme videli na prvé zastavenie. Zastavenie prvé. Pán Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Dnešný trest bol zaslúžený. Predsa sa vyhovára vercem a nespravodlivo odsudzujem ostatných. Oni sú na vine, nie ja. Len sa vyhovára. V mane nauč mám viac, čo nepríjemné okamihy. Spokojom a nedovol, aby mojich ľudí vládzali klamstvá a pochybovanie. Ukrižovaný Ježišu, smiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. A ideme na ďalšiu slohu, keď kríž za nás niesol Pán. Si tam, keď kríž za nás niesol Pán. Zastavenie druhé. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Hnevám sa a so zlosťou hádžem učebnice o zem, keď nechápem nové učivo. Alebo sa hneď na to vykašlem a ani sa nenamáham. Veď si už nejakú výhovorku nájdem. Pane, nechcem sa ľahko a rýchlo vzdávať. Chcem s trpezlivosťou
prekonávať i tie ťažšie veci. Pomôž mi v tom, prosím. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď klesol pod ťarchou rán. 3, 4. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rán. Zastavenie 3. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Pyšne sa vozím hore-dole na novom bicykli. No o chvíľu som na zemi. To sa už radšej pozerám k zemi, aby sa môj pohľad nestretol s pohľadom plným výsmechu. Pane, niekedy sa hanbí pre hlúposti. Nauč ma skromnosti a pokore. Pomôž mi i napriek Zlyhaniu opäť vstať a nebáť sa priznať si vinu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď sa s matkou stretol Pán. 4. zastavenie. Pán Ježiš sa stretá so svojou matkou. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Napriek tomu sa mi nechcela pomôcť. Ona si len ticho vzdychla. Večer sa ticho modlila ružem. Určite sa pomodlila aj za mňa. Pane, ďakujem ti za moju mamu. Daj mi stretnutia s ňou sú naplnené mojou vďačnosťou a ochotou vždy pomôcť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Keď mu Šimon pomáhal, nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď kríž za nás niesol Pán. 5. zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Suseda s nákupom bol prechádzajúci našou bránou a doma nudiaca sa sestra či brat. Aj ockovi a mame často treba pomôcť. Ako často ich všetkých obídem bez povšimnutia. Pane, daj mi srdce pozorné a potreby ľudí okolo mňa. Daj mi vždy ochotne podám pomocnú ruku tam, kde je to potrebné. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Bol si tam, keď si Pán tvár utieral. Nezabudni v každej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď si Pán tvár utieral. Zastavenie 6. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Klaniame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku.
Dnešný rozhovor s prvou časťou žije sama a býva často nevrlá. Teraz sa usmievala. Pri večernej modlitbe bola v mojom srdci zvláštna radosť. Bol si čudký Pán. Pane, si úžasný. Milé, keď som naozaj s Tebou ma naplňali radosťou a pokojom. Nauč ma konať tak, aby bol Tvoj odraz stále tlačený do môjho srdca. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď klesal pod ťarchou rán. 3, 4. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Zastavenie 7. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Nakoniec sme si ešte museli podať ruky na spolu. Pane, daj, nech zabudnem na svoju pýchu a viem sa ospravedlniť. Chcem uprednostňovať svoj pohľad na veci pred názorom svojho okolia. ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď ženy napomínal. 3, 4. Bol si tam, keď ženy napomínal. Bol si tam, keď ženy napomínal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď ženy napomínal. Zastavenie 8. Pán Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Moje obľúbené lietadlo sa zlomilo. Hoci mama povedala, že sa stávajú aj oveľa horšie veci. Celý večer mi bolo do plaču. Pane, nauč ma rozoznávať, čo je naozaj dôležité, daj nech plačem nad tým, keď ťa urazím svojim zlým správaním alebo hriechom. ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď klesal pod ťarchou rán. 3, 4. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rán. Deviate zastavenie. Pán Ježiš tretíkrát padá pod krížom. Klaniame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Mám chuť vzdať sa pri prvom neúspechu či ťažkosti. Na čo toľko cvičiť, keď aj tak stále robím chyby? Na čo sa učiť slovíčka, keď aj tak zabudnem? Pane, daj, nech sa nevzdávam. Chcem napriek mojim pádom a zlyhaniam opäť vstať. Viem, že s Tvojou pomocou môžem denne znova začínať. ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Ďalšia sloha. Keď bol obnažený Pán.
3, 4. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. Bol si tam, keď bol obnažený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetko. 10. zastavenie. Pánovi Ježišovi zliekajú šaty. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Bol pribíjaný Pán. Bol si tam, keď bol pribíjaný Pán. Bol si tam, keď bol pribíjaný Pán. Nezabudni v každej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pribíjaný. Dnes ma tak veľmi bolí zub, ale už tu bolesť nevidím. Nazerám, nervóznujem svoje okolie, dávam všetkým podmienky, že trpí. Pane, ty si upel potichu, svoju bolesť si obetoval za mňa. Aj za mňa. Nauč ma čo najtrpezlivejšie znášať bolesti a utrpenie. Pomôž mi chápať iných, keď trpia. Ukrižovaný Ježišu, miluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Keď na kríži umrel Pán. Bol si tam, keď na kríži umrel Pán. Bol si tam, keď na kríži umrel Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď na kríži umrel Pán. 12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil. Občas odrábam a často nedospím. Aj dnes sa mi to stalo, no je smutný pohľad ma prebral v mojej bezohľadnosti. Pane, hoci to nechcem, preto svojim správaním často najviac vypnem tým, ktorý má najradšej. Pomôž im ovládať sa a nevyzovať. ukrižovaný Ježišu, miluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Keď Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol z kríža sňatý Pán. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kristi, a dobrorečíme ti, Lebo si svojím svätým krížom svet vykúpil.
Pozývame na to. Brat dostal v škole 3, ja 1. Vyzývavo a s pýchou pozerám na brata. Potom prišla mama a oboch nás silno objala. Pane, daj mi pokoru vo chvíľach, keď ľudia okolo mňa sú bezmocní, slabí. Ďakujem ti za lásku, mám aj za lásku tvojej mamy Márie. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. Keď bol pochovaný Pán. 3, 4. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. 14. zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svoj Niekedy je to taká nuda. Koľky hovoria, že to všetko sú iba rozprávky, patrí to do minulosti. Pane, ako často takto premýšľam. Odpusť mi, že ťa niekedy aj ja pochovávam. Prepáč mi moju lenivosť a slabosť. Posilni prosím moju vieru v teba. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. Keď bol umúčený Pán. 3, 4. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Sem ku mne. Môžeš. Ježiš žije, už nie je mŕtvý. Keď nahnevám rodičov, mám často pocit, že sa to už nebude dať napraviť. A potom príde chvíľa odpustenia a veľká radosť v náručí otca a mamy. Mám chuť smiať sa a skákať od radosti. Pane, je to akoby po dlhom daždi vyšlo slnko. Daj, nech mi slnko na oblohe pripomína tvoje zmrtvých stanie. Pane, teším sa, že aspoň chvíľu sme spolu niesli tvoj kríž. Ďakujem ti za tieto spoločné chvíle. Poďakujem ti modlitbou, ktorú si nás naučil. A všetci spolu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Panna Mária, aj ty si stála pod krížom s Pánom Ježišom. Daj mi vernosť, nech ho nikdy neopustí. A všetci spolu. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, Svätá Mária, naša Božia, nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pane, daj nám vždy svojho ducha. A spolu sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak je teraz, vždy na veky vekov. Amen. v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A týmto nám skončila cesta, takže ďakujeme všetkým.
hercom, aj čítajúcim, aj rodičom. A teraz sa dáme do dvojic a pôjdeme tak ďalko do školy. Dobre? Yes! Ja tu do školy. Škoda, že nesmieš. Pekne do dvojic. Tam poďte teraz dozadu. A tak ďalko pôjdeme. No to się chce wrócić do kniżki, to se haha. Pokażemy to, że Erik bardzo... Hej,